dnešný večer na pravidelných prednáškach cestami a cestami. Dovolte mi, aby som vám predstavil nášho steného hostia, ktorý je Mike Satori. Vychutnajte si prekladný okamih, ktorý som zažil počas života natáčania na Marteských a iných ostrovoch. Začíname cez Tahiti, more a Society Islands. Nazval som si túto cestu ako cestu Journey to Nowhere. Nowhere v angličtine teda nikam. A zároveň Nowhere je now and here, čiže tu a teraz. Som zistil, že čas neexistuje ako taký, ktorý poznáme v hraniciach dátumov, rokov a tak, to je taká ilúzia. Tak keď sa prenesieme vlastne za tento čas, tak pochopíme, že čas vlastne je tu a teraz ten najdôležitejší. Enjoy to the ride! Journey to nowhere. Now, here. Feel so good, baby! Nádych, výdych, prítomný okamih. Nie je včera ani maňana, krič to do rána. Prišli sme na svet bez ráza, bez mena. Keď to pochopíš, príde tá premena. Osvieti ťa svetlo plameňa, z jedného prameňa, z čistej lásky. To je koniec ilúzie, končí sa sansára. Nastáva nirvána. Dievčatá vlastne tie som nikdy nestretol, ale sú tam v tej knihe. Neoficiálne, oficiálna premiéra filmu, na ktorom pracujem. Thank you.